Podpora ako tá, ktorú dostávam od nadácie Allianz, je pre mňa nesmierne dôležitá, lebo všetky svoje aktivity si financujem sama pomocou rôznych zbierok, sponzorov aj rôznych grantov a bez takéto podpory by som nemohla realizovať všetok svoj výskum a vzdelávacie aktivity, tak som za to veľmi vďačná. A zároveň mi to aj šetrí veľmi veľa času, lebo zháňanie financií sa stalo veľkou časťou mojej práce a som rada, keď môžem dedikovať ten čas práve tým výskumným a vzdelávacím aktivitám, než zháňaniu peňazí. Tento rok ma čaká zmes rôznych vzdelávacích a výskumných aktivít. Medzi ne patria napríklad expedície v rámci projektu Astrokoruna Zeme, počas ktorých chodím k najvyššiemu vrcholu každého kontinentu a robím tam výskum v spolupráci s NASA a inými inštitúciami, aj niektorými slovenskými. A zároveň tam nosím študentské projekty, ktoré realizujem počas expedícií a natáčame aj popularizačné dokumentárne filmy. A tento rok pre tieto expedície ideme na Aliašku aj do Austrálie. No a zároveň ma čaká celá séria takých popularizačných a vzdelávacích aktivít, hlavne na Slovensku. Medzi ne patrí prvá simulovaná vesmírna misia, ktorej sa zúčastnia najmä študenti stredných a vysokých škôl. A potom rôzne prednášky priamo pre verejnosť v rôznych končinách Slovenska, aby som mohla sprístupniť svoju prácu ľuďom naozaj všetkých vekov. Ja veľmi dúfam, že svojimi popularizačnými aktivitami môžem motivovať mladých ľudí, aby si tiež išli za svojimi snami, tak ako ja za mojimi. Či už je to vesmír, veda alebo čokoľvek iného, lebo veľakrát žiaľ nemáme tú podporu, ktorú potrebujeme na to, aby sme si išli za náročnými snami a chcem im ukázať, že aj niekto zo Slovenska sa môže dostať až do NASA a pracovať na misiách spojených s Marsom. A zároveň im chcem ukázať, že stačí mať takú tú pevnú vôľu a vytvoriť si prostredie kamarátov, ľudí, ktorí nás podporujú a že to veľakrát stačí. Ale tiež zdôrazňujem, že treba ísť na to etickou cestou a nie na úkor iných ľudí, že áno, vieme dosiahnuť všetko možné, ale hlavne tak, aby to malo pozitívny dopad na spoločnosť.